A je to tu. Už sa nepohneme bez papiera, bez testu, ani na ulicu. Čiže všetci sme zatvorení. Ale mám nápad. Nikde nie je definované, ako má vyzerať test. Čiže asi stačí, keď si pošlete navzájom SMS-ku. S textom ste negatívni. Alebo druhý nápad mám. Takýto kancelársky papier z oboch strán je čistý. Takže keď týmto sa preukážete, tak by to malo brané byť, že je to negatívne, lebo je to čisté. Ste čistí. Alebo možno takýto nápis treba mať. Negatívny a ste čistí. Takýto papier si kúpite 500 kusov za 3,50 alebo 2,80 v supermarkete. Čiže zajtra do supermarketu utekať a kúpovať takýto papier. A budete mať 500 testov. 500 negatívnych testov. A môžete sa nimi preukázať.